Po nepríjemných skúsenostiach z roku 2010 sa v Horných Salibách začali budovať protipovodňové opatrenia. Stúpajúca spodná voda a dlhotrvajúce dažde spôsobili obci v minulosti nemalé škody. Z európskych prostriedkov vybudovali v obci odvodňovacie rigoly. Opravujú sa aj cesty a chodníky. Stavebné práce sú už v plnom prúde. Katastrofa. Komplet cesta je zničená. Horné Saliby, rok 2010, zatopené pivnice, zničené komunikácie, jednoducho katastrofa, ktorú spôsobili dlhotrvajúce dažde a stúpajúca spodná voda. Príroda ukázala obyvateľom obce svoju silu aj v roku 2013. Každý obyvateľ pred sebou si zahrnul jarky a teraz prichádza to obdobie, keď nám začínajú chýbať tie jarky. Po dvoch rokoch sme sa do Horných Salíb opäť vrátili. Na miesto vody sme tu našli stavebné stroje a desiatky robotníkov. Po veľkých problémoch z roku 2010 začala obec pracovať na protipovodňových opatreniach. S prostriedkou environmentálneho fondu boli vybudované chýbajúce odvodňovacie jarky. Neskôr bola vybudovaná šachta a položené bolo potrubie, ktoré bude dažďovú vodu odvádzať do Dudváhu. Ako sa ukázalo, peniaze neboli investované zbytočne. Jeho osok sme už zistili vlastne v 2013, síce tiež vtedy stála voda, trošku vody na ceste, ale nie také množstvo v tom 2010 roku. Pred niekoľkými mesiacmi začali práce na ďalšom protipovodňovom projekte. Aj tu obec využila prostriedky z fondov Európskej únie. Postupne sa odstraňujú škody z minulých rokov. Rekonštruujú sa cesty, chodníky, odstavné plochy. Budujú sa nové odvodňovacie rigoly, regeneruje sa zeleň a verejné osvetlenie. Práce samotné sa začali, chvála Bohu, 5.2. v tomto roku, 2015 roku, práve preto, že bolo také počasie, ktoré nám dovolilo začať robiť práce, lebo termín ukončenia projektu je 30. jún. Hodnota celého projektu je 541 000 eur a nejaké drobné sú tam ešte. Z týchto prostriedkov bude zrekonštruovaných celkovo 1700 metrov ciest. Projekt ale nerieši všetky zasiahnuté oblasti. Obec preto zvyšné práce zrealizuje z vlastných zdrojov a prostredníctvom iných víziev. Dá sa povedať, že od autobusovej zastávky všetky ulice budú potiahnuté novým asfaltovým kobercom. Ďalšou výzvou bude odvodnenie Cintorínskej ulice. Obec v súčasnosti pripravuje projekt. Viktor Bokor, Televízia Krea.